Dunajské nábrežie v Bratislave priťahuje denne stovky a stovky ľudí. Mnohí z nich sa iste pamätajú na staručký propelér, ktorý ich prevážal z jedného brehu na druhý. Pred niekoľkými rokmi doslúžil. No neodviezli ho do šrotu. Dnes opäť privítal návštevníkov. Staručká loď sa úplne zmenila. Pracovníci Dunajplavby v spolupráci s podnikom Potraviny ju prerobili na vkusnú reštauráciu na vode. Vynaložených 1,5 milióna korún iste nie je premárnených, lebo reštaurácia Zlatá rybka sa stane ďalším obľúbeným miestom oddychu mnohých Bratislavčanov.